Buďte takí dobrí a tu mi zastavte. Ďakujem. Serhan, ty hlupák, rozbil si zrkadlo. Oci, ale ja som nechcel. Poď sem, ty sopliak. Naozaj to bolo nechtiac, oci. Všetko iba ničíš. Si nám iba na príťaž. Odporné decko, čo z teba bude? Často si bol hrať futbal? Ocko, prestaň! Sem poď. Ocko, nie! Ja ti dám, ty sopliak. Nebij ma! Ja z teba vytočím poriadného chlapa. Ocko, prepáč mi to! Prosím, už ma nebij! Ocko, veľmi to bolí! Prosím, prosím, nebij ma! Sused, to si ty? Prosím, poď mi zakúriť v peci. Je mi strašná zima. A ty tu čo chceš? Ha?
Aj ja ťa rád vidím. Otec. Ty si ešte pamätáš cestu domov? Čo? Prečo si tu? Aby si videl, aký som úbožiak? Viac nemám. Ja z nich nezbohatnem, ale tebe vystačia na dlho. Vraj ti zomrel svokor. Aj Neslihan ťa opustila. Serhan Sojsalan odhalil tajomstvo svojho úspechu. Nechytaj sa tých novín. Mám ich, aby som nezabudol. Ako ma zradil vlastný syn, ktorý sa vzdal svojho rodného priezviska. Novinky. Stará láska nehrdzavie. A čo tvoje deti? Aj tie sa ti otočili chrbtom. Presne to, čo si urobil. Ty mne. Urobia aj oni tebe. Neopováž sa porovnávať moju výchovu so svojou. Čo je? Chceš ma zbiť? Prečo si ma nemal rád? Prečo? Lebo si bol veľmi neposlušný. Dal som si sľub, že nebudem ako ty, otec. Čokoľvek si robil ty, ja som urobil pravý opak. Ani raz si ma nepohľadil. Ja som zbožňoval hladkať svoje deti po vlasoch. Ani raz si mi nebol oporou. Ja som za svojimi deťmi stál. Nech urobili čokoľvek. Veľmi som ich miloval. Veľmi som sa snažil. Tak vidíš, aj tak si to pokošľal. Pozri sa na seba. Čo zaseješ, to zožneš. Vážil si niekedy svojho otca, ha? Nie. Dostal si sa k pár drobným. Otočil si sa mi chrbtom a zmizol. Ako si sa ty zachoval ku mne, tak aj oni k tebe. Vzal si na seba moju kliatbu. Oživil si ju. Nikdy sa ti nebude dariť. Vieš, prečo som sem prišiel? Aby som sa uistil, že ja nie som zlým otcom. Už som si istý. Budeš horší, ako som bol ja, vieš? Budeš sa potulovať po uliciach ako hladný pes. A tvoje deti nebudú mať zľutovanie. Nepodajú ti ani pohár vody. Nie. Tak to nebude. Moje deti nie sú ako ja.
Moje deti svojho otca milujú. Na niečo som si spomenul. Ty si nezaslúžiš ani tých pár drobných. Dúfam, že ochorieš rovnako ako ja. A tvoje vlastné pľúca ti nedajú dýchať. A nikto ti nepomôže. Preklínam ťa. Odporný fagán. Hej, zaplatil si poplatok tejto štvrte? Čo, otecko? Vytiahni to, čo máš vo vrecku. Nechajte ma. Zmiznite. Daj sem tie peniaze. Vyprázdni vrecká. Nič vám nedám. Ale dáš. Tak si to vezmite. Len si udri, no udri si. Viac nevieš. Zoberaj ten prsteň. Nie! Zober ten prsteň. Vám nedám! Neberte mi ten prsteň! Nie, neberte mi ten prsteň! Nechajte ho! Čo to robíte? Zlodej! Musíte ho vyšli na vody! Musíte ho hneď! Čo ste to urobili? Budeš horší, ako som bol ja. Budeš sa potulovať po uliciach ako hladný pes. A tvoje deti nebudú mať s tebou zľutovanie. Nepodajú ti ani pohár vody. Ste v poriadku? Dokážete stať? Zavolaj sanitku. Nie. V žiadnom prípade. Nevolajte sanitku. Privedte mi sem môjho syna. Dajte mi jeho číslo, hneď mu zavolám. Haló? Vy ste Alas. Volám správne. Áno, kto ste? Váš otec Serhan mi dal číslo. Pred chvíľou ho zbili na ulici. Je vo veľmi zlom stave, musíte sem prísť. V zlom stave? Ide mu o život? To nie, ale nevládze vstať. Tak to bolo iba bitka. Dá sa dokopy. A odkážte mu, že mi je jedno, aj keby zomrel. Nehovorte tak, nerúhajte sa. Naozaj ho strašne zbili. Ten chudák sa nedokáže postaviť na nohy. Je mi to jedno. Alas, pošlem vám adresu. Je to predsa váš otec. A čo tam asi tak robil?
Mama, Ali, kde si bol? Kde si toľko bol? Prečo si mi nezdvíhal? Chceš, aby som sa zbláznila od strachu? veď už som tu. Prečo mi nezdvíhaš telefón? Môžeš byť pokojná. S nikým som sa nepobil. A s týmto argumentom sa mám akože uspokojiť? To nemyslíš vážne? Nechaj to tak, mama. Nemá to význam. Môžeš si vydýchnuť. S našou rodinou už skončil. Vďaka nášmu bračekovi máme rozbitú rodinu. Aj ruinu rodinu sa mu podarilo rozbiť. Teraz prišiel rad na jeho rodinu. Aj tú rozbije. O čom to hovoríš? Nepovedal som to jasne? Chlapci. Ali. Prosím, nezačínaj. Prosím. A nemá pravdu? Alas neklame. Dobre, zaumienil si, že zistí, kde je pravda, ale všetko prevrátil hore nohami. Nemôžem za to, že je to tu hore nohami. Na vine je váš prekliatý otec. Milá Čala. A my sme ho za všetko zlo už potrestali. Yaman. Všetko to zlo sa sem opäť kradne. Dosť! Nestačilo ti! Nemáš už dosť! Čo viac ešte od nás chceš? Edge. Pozri sa okolo seba! Všetci sme sa otcovi otočili chrbtom. Môj otec tu už nie je, rozumieš? Prišiel a my sme ho vyhnali. Ale uvedom si, že on je náš otec. Máme ho zrazu prestať mať radi? O to, či ide? Toto chceš? Edge. Upokoj sa, dobre? Edge. Nie. Neupokojím sa. Vždy, keď vojdeš do tohto domu, strhne sa hádka. Odíď! Edge. Edge. Počul si, Edge. Už chápeš? Dostal si svoju odpoveď? Ešte aj Edge z vás preskočilo. Mohli by ste ísť do svojich izieb. Prosím. No tak, Ali. Všetci sme veľmi vystresovaní. Poď, posaďme sa a porozprávame sa trochu. Mama. Bude lepšie, keď odídem. Nie, počkaj. Ali, kam ideš? Veď toto je aj tvoj dom. Ali, prosím ťa. Haló, Guven. Opäť sa pohádali. Ali práve odišiel. Edge to prehnala. Môžeš na neho dohliadnúť. Ďakujem ti. Neslihan. Edge je zlé. Idem. Vieš, ten vlk z knihy,
ktorý zožieral rodinu, ktorá sa ho ujala, tak ty si presne ako ten vlk. Svoju rodinu si už zničil. Je rád na tej mojej. Vďaka Jamanovi máme rozbitú celú rodinu. A prišiel rád na jeho vlastnú rodinu. Aj tú rozbije. Dosť! Nestačilo ti! Nemáš už dosť! Čo viac ešte od nás chceš? Ale uvedom si, že on je náš otec. Máme ho prestať mať radi. O to ti ide. Toto chceš? Vždy, keď vojdeš do tohto domu, strhne sa hádka. Odíď! Zaumienil si, že zistí, kde je pravda, ale všetko tým prevrátil hore nohami. Nechcem ťa! Zničil si mi život! Nechcem ťa ani vidieť, nechcem svojho otca! Olga ti to povedal? A prečo ti zavolal? Čo teba do toho, kde ja pracujem? Aký máš problém? Ty nevieš, aký mám problém? Poviem ti to posledný krát. Na tú prácu zabudni. Prestaň mi už ubližovať a pusti ma! Ešte som s tebou neskončil, drahá si. Pusti ma! Nikto ťa nedrží, to je už za nami. Ale okamžite idem zavolať Tolgovi a poviem mu, aby si našiel inú korisť, jasné? Asi? Je všetko v poriadku? Kým si nevyliezol, bolo všetko v poriadku. Odíď. Vieš, že on nie je tvoj pokrvný brat? Máš odísť. Ale zmizni odtiaľto. Máš zmiznúť. Počul som. Tak teda zmizni. Čo od teba stále chce? To sú len prázdne reči, nič. A ty si kedy prišiel? Jessur tu ešte nie je? O akej práci hovoril? Porozprávame sa o tom inokedy. Asi. Povedz mi to teraz. Všetko mi hneď teraz vysvetlíš. Všetko, čo sa stalo. Prečo ťa stále prenasleduje? Čo sa to tu deje? A prečo ja vôbec o ničom neviem? O ničom nevieš, lebo riešiš iné problémy, Javan. Kedy som ti to mala povedať? O akú prácu ide? Alas má jedného kamoša z detstva. V jeho podniku budem vystupovať. Kto je? Alazov kamoš z detstva. Asi. A čo s tým má Alaz? Ako ti mohlo niečo také napadnúť? Ty sa ma pýtaš na môj názor, keď ti niečo napadne? Nerozumiem. Ty chceš, aby som si od teba pýtala dovolenie? Aké vystúpenie? Jednoducho chcem pracovať. Chcem pracovať. Konečne chcem pre seba niečo urobiť. Dobre. Veď pracuj, ale nemôžeš pracovať pre Alazovho kamaráta. Už ti ublížil a ublíži ti znova. Odkedy Alazovi tak dôveruješ? Spamätaj sa, prosím ťa, nerob to!
Viem, čo robím. Nehľadaj problém tam, kde nie je. Nemiešala som sa medzi teba a Ruju. A neotvorila som si ani raz ústa, rovnako sa ani ty nemiešaj do toho môjho života. Toto je môj život, nie tvoj, už to pochop. Takže tvoj život? Čiže už nie je náš? Nemám sa starať. Naozaj? Naozaj. Hovorieval si, aby sme ti dali pokoj. Aj ty mi už daj pokoj, Haman. Mám toho už naozaj dosť. Ako chceš asi. Dobre. Jaman! Si v poriadku? Nie som otec. Nie som v poriadku. Som pri tebe. Budeš v poriadku. Nie si sám, som pri tebe. No tak. No tak vstaň. Poď, pôjdeme. Poď. Srdce mi rýchlo bije. Snaž sa dýchať zhlboka, Jaman. Len pokoj. Som pri tebe.
Je jasné, že tvoj syn nepríde. Pozri, už je večer. Od zimy sa celý trasieš. Naozaj ti nezavoláme taxík? Netreba, ďakujem. Ja si už nejako poradím. Ďakujem vám pekne za vašu pomoc. Nemáš za čo. Ocko! Odpusť mi, prosím. Nie je to ty. Odpusť mne, dcérka. Prepáč mi. A ďakujem. Ďakujem ti, že si prišla. Pôjdeme domov, ocko. Takto ťa tu predsa nenechám. Mrzí ma, že ťa ruším o tomto čase, ale otec povedal, Veď že... toto je aj tvoj domov. Tak, len poď. Presne tak. A mimochodom, aj vo Švajčiarsku máš svoj domov. Guven, Zlatko. Zaliala som čaj. Už asi bude. Prines nám ho. Dobre. Ak ti to nevadí. Hneď to bude. Opäť riešiš nejaké problémy však? Problém je moje druhé meno. Ale zatiaľ sa celkom držím. Tvoje rady mi veľmi pomohli. Zatiaľ som nikomu neublížil. To som rada. Tvoja mama sa o teba bála. Myslela si, že si znova narobíš iba problémy. Mama má pravdu. Ja som vlastne ako taký magnet. Priťahujem len problémy. A je celkom možné, že tým problémom som ja sám. To by som netvrdila, ale áno, máš problémy. A nie každý by ich dokázal zvládnuť. Pozri sa na mňa, za 2 dní som úplne zničená. Povedz mi, ako sa teraz cítiš? Zbytočne. Všade sa cítim akoby navyše. Ako by som nikam nepatril. Ako skladačka, ktorá nikam nepasuje. Presne taký som ja. Nikam nepasujem. Nikam nedokážem zapadnúť. Jaman, nemal si ľahký život. Už len to, že si vyrastal na ulici, je obrovská záťaž. Nekryvdi si toľko. Aj môj otec vyrastal na ulici, ale nepovedal mi celý svoj príbeh. Ale dnes je doktor. Kým som sa stal ja? Som nikto. Niekedy sa hanbím, vieš? Prečo sa hanbíš? Môj otec je veľmi rešpektovaný. A keď ma niekomu predstavuje, pyšne vraví, že som jeho syn. Ale som obyčajný niktož. A ešte mi navrhol, aby sme odišli. Prečo si neodišiel? Nemôžem odísť. Nepoznám ich jazyk.
A ani na univerzitu som nešiel. Ledva som dokončil strednú školu. Yaman, ty si dokončil strednú školu? Uvedomuješ si, aký úspech to je pre niekoho, kto vyrastal v takých hrozných podmienkach? Nikdy nie je neskoro. Môžeš ísť na jazykový kurz a potom môžeš ísť na univerzitu. Toto nie je prekážkou. Takže si nemám hľadať výhovorky? Neviem, čo sú podľa teba výhovorky. Skús mi povedať aspoň jedno. Neviem. Naozaj neviem. Nemôžem tu nechať svojich blízkych. Asi Jessura, Edge, Ruju, mamu. Ako môžem opustiť mamu? Mojej mame celý život klamali. Mám pocit, že vždy, keď nie som pri nej, alebo keď sa od nej vzdialím, stane sa niečo zlé. A dostane sa do problémov. A potom si poviem, veď to ty si príčina všetkých jej problémov. Keby som sa nevrátil, nič by sa nestalo. Kiež by som nikdy neopustil tú dieru. Mama má 4 deti. Všetkým chce dať čo najviac. A každé jej robí starosti. Každé má iný problém. Keď som zmizol, zmizli so mnou aj oni. Všetko je to moja vina. A Edge, mamina najmladšia dcéra, sa na mňa tiež nahnevala. Aj ona kvôli mne plakala. Aj jej som ublížil. A potom si poviem, dobre, Yaman. Stačilo. Vráť sa opäť k Asi a Jessurovi. Ale už ani tí ma nechcú. Bol to Umut, kto nás držal pokope ako rodinu. Ale Umut je preč a už ma nepotrebujú. Je tu ešte Ruja. Pravú lásku som spoznal až pri nej. Keď som ju prvýkrát videl, usmievala sa. Ten úsmev mi rozžiaril celý svet. Chcem tým povedať, že nech budem kdekoľvek. Všade som navyše. Nikam nezapadnem. Ja ľudí iba ničím. Cítim sa ako idiot.
Nechcel som nadávať. Neustrážil som to. No, už si zabudol iba na mňa. Uvedomuješ si, koľkých ľudí si spomenul? Mamu, svojich súrodencov, ďalších 2 súrodencov, otca, Rúju. Týmto si podľa teba na ťarchu? Pozri sa na to z druhej strany. Čo ak sú ťarchou oni pre teba? Jaman, koľko ľudí nesieš na svojich pleciach? A vieš, čo je najhoršie? Si tvrdohlavý. Aspoň raz dovoľ, aby niesli tí druhý teba. Buď opäť dieťa. Ten malý chlapec. Nikdy som nebol dieťa. Ani keď som bol malý. Neviem, ako sa stať dieťaťom. Dobre. Tak sa to naučíme. Uvidíme, aké bude z teba dieťa. Spolu to zistíme. Ale ako? Túto noc zostaň tu. V kúpeľni je nová zubná kevka a čisté úteráky. Obleč si pyžamo a rovno do postele. Zajtra budeš robiť iba to, čo ti robí dobre. Buď tam, kde sa cítiš pokojne a nemyslí na nič. Najprv si musíš vyčistiť hlavu. Neboj sa, Jaman. Neboj sa byť dieťaťom. To je tá najkrajšia vec na svete. Trochu si poplačeš, necháš sa rozmaznávať. A ak sem tam aj poslúchneš, budeš mať presne to, čo práve teraz potrebuješ. My s tvojím otcom sme schopní vrátiť ti tvoje detstvo. Kde je tak dlho s tým čajom? Už som smedná. Guven, Zlatko, kde si toľko s tým čajom? Vyschlo nám v hrdle. Už sa to nesie, drahá Ozge. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo Sunrise Studio.